Tak pekne vás zdravím, priatelia. Dnes som si pre vás pripravil, alebo pre seba, domáci hospodský guláš. Tento hospodský guláš je naozaj výnimočný tým, že väčšinou sa dával v Prahe, v Čechách, v tých hospodách. A nech sa páči, tak toto vyzerá. Áno. Ja som použil som bravčovú palenku, sa dá povedať. Ani nie, ale bravčový orech by som povedal priamo. Varil som to síce skoro 2,5 hodiny, ale naozaj sa to oplatilo. Ten hovädzí sa tiež toľko varí. No a poďme na to. Urobil som aj domáci knedlík houskový, takže poďme si to ochutnať. Najprv ochutnáme. O chvíľu vám poviem ingrediencie a postup. No, fajno vidieť. A to mäsko je úplne sa rozpadáva pusinke. Vidíte? Takže tá cibulka je na tom úplne skvelá. No. Tak. Ako som robil. Bravčový orech som si nakrájal na takéto väčšie kusky mesa. Áno. Na takéto veľké kusy. Poriadne som to proumýval. Dal som zhruba 4 cibule. Orestoval som si cibulku. Úplne do zlata. Mäsko som poumýval. No. Dal som do hrnca tej cibulke. Fajnové. No. A žiadnu vodu, nič, lebo ono to pustilo šťavu. Ďalej som to, kým sa tá šťava vytratila. Zase som dolial vodičku, ale iba naozaj trošku. Ďalej som varil. Potom som pridal červenú papriku, hovädzí masok, verte mi, že ten je tam úplne super. Červená paprika, hovädzí masok a potom už len som ho troška ochutil, lebo keď je tam hovädzí masok, nepotrebuješ ani sol. A dodal som tam pálivú štiplavú papriku, najprv sladkú, a potom troška len pálivej štiplavej papriky a nechal som to variť zase asi hodinu. Fajnové. Vždy, keď sa tá voda vyparila, tá šťava, tak som dolieval. Keď som videl, že už je mäsko mäkké, dodal som si lyžicu a pol hladkej múky. Dal som na to. Nesmie tam byť šťava, no? Iba to mäsko, troška šťavičky tam musí byť. Môže byť, tak. No. A tú múku s mäskom som dal na 2 a pomaličky som to prážil. No, nakoniec som zobral pol litra vody vlažnej, zalial do toho a miešal, až kým mi neostala taká omáčka, akú ja chcem. No, a nechal som ešte 20 minút povariť a bolo to. Naozaj top. Takže odporúčam. Dajte si to. Tak. Dúfam, že budete odoberať náš YouTube kanál.
dajte nám odber, mne. Ďakujem veľmi pekne. A sledujte ma aj naďalej. Ahojte.